Dámy a páni, poďme dnešným videom rozluštiť záhadu, ktoré vlasy mi pristanú viac. Použijeme na to tieto prípravky od značky Hairbrush, ktoré som objednala v akcii 1+1, ktorá stále prebieha. Prvý krok je samozrejme umyť si vlasy šampónom, ja mám tento na kučeravé vlnité suché vlasy. Teraz použijem masku a prečo mám plesavý make-up? Lebo som bola na ličení a ja sa odmietam odmaľovať skôr ako večer. A stavím sa, že veľa z vás ani nevedelo, že hneď po šampóne ide maska, žiaden kondicionér, ktorú treba do tých vlasov krásne včesať. No a až teraz kondicionér. By the way, polovicu týchto produktov máš zadarmo kvôli akcii 1+1, tak to utekaj využiť. A ideme na styling a uvidíme, ako to dopadne. Čo si myslíte, že sa mi hodí viac? Nechajte mi to prosím v komentári.